Krásne obrazy prilákali do galérie u Františkánov množstvo milovníkov umenia. Najskôr sa uskutočnila vernisáž výstavy s názvom Krajinárske impresie výtvarníkov Aleny Šikulovej z Malaciek a člena klubu výtvarníkov Skalica Jozefa Chrenu z Moravského svätého Jána. No, tu v Skalici je atmosféra úžasná, hlavne je tu cítiť taká ľudskosť a nápomocnosť ľudí. Priestory sú také veľmi autentické, môžem povedať, a páčia sa mi tu tie kupoly, ktoré tu máte, a veľmi, myslím si, že veľmi dobre tu aj vynikne umenie a samotné obrazy. Ja si myslím, že sme to pekne nainštalovali s doktorom Zajíčkom, že sme to rozložili tak, že je to pomiešané, ale je to viditeľné, on moje diela od jej, je to viditeľné, takže nemusí on návštevník nejak, že či je moje to, alebo jej, tak to je, je to vidno hned. Ona má veľké formáty, ja mám také menšie, väčšinu plenérové. Vašimi námetmi sú prevažne kvety, lúky, to je to, čo vás najviac oslovuje? Áno, už vlastne od štúdia na umeleckej škole som inklinovala teda k prírode a k kvetom. Začala som takým realistickejším štýlom, ale postupne sa vyvinul do takého impresionistickejšieho a vlastne je to taký umelecký štýl, ktorý dáva zmysel až z diaľky, že nie je to taký realizmus, ale skôr by som to charakterizovala do takého asi impresionizmu. Čo vás viedlo k tomu, že ste sa rozhodli spoločne prezentovať? No, spoločne to bola taká náhoda vlastne, my sme spolu viezli na výstavu obrazy do Olomouca a stavili sme sa u Františkánov a on tu mala byť, on výstava vtedy Štefana Janičáka túto dobu a nejak to zlíhalo tá výstava, tak mi to bolo ponúknuté mne, ale ja som mal v júni takú veľkú výstavu v Moravskom svätom Jáne a tak sa mi moc do toho nechcelo, tak som to ponúkol ako Alenke Šikulovej, ale ona sama tiež nechcela, tak že spolu so mnou jedine, no tak som súhlasil s tým naposledy a tak nejak to vzniklo táto výstava. Keby ste mali povedať, že čo spája vašu tvorbu a tvorbu Aleny Šikulovej? No, spája nás možno taká impresia, taký impresionistický pohľad na ten svet. No, ja som taký plenérový maliar a ona v plenéri málo maluje, ale cíti to. Je ten priestor, ktorý máte na tom plátne pre vás taký, že inšpirujúci, že ho musím zaplniť celý, alebo mám tam tú voľnosť? Ja sa priznám, ja neviem malovať na malé formáty, mám s tým obrovský problém, nakoľko nemám ani nepoužívam malé štece a častokrát mi aj plátno, ktoré má možno veľkosť 1,5 až 2, niekedy mi ani nestačí na to vyjadrenie tých pocitov a toho, čo potrebujem dať na to plátno, takže niekedy je to dostačujúce, ale niekedy by som išla aj do väčšieho. Aké máte plány do budúcna? No už nemám tento rok nejaký taký veľký plán. Ja hodne po plenéroch jezdím, volajú ma do Polska, do Rakúska a tak, ale tento rok už som mal v máji, v júni, v júli som to mal také nabité a on teraz už, ale samostatnú výstavu tento rok už neplánujem. Určite by som chcela viac vystavovať, nakoľko väčšinu teda diel mám v ateliéri a potrebovala by som teda, aby ľudia ma možno aj registrovali mimo tohto priestoru. K dobrej nálade prispela hudobná skupina Black Company, ktorá sa predstavila v kultúrnom programe.